Čauky, vítajte pri druhom random vlogu a teda je to ďalšia. Už som späť. Možno to strihnem, ale keď ma ospravedlníte, že to nestrihnem, tak počkaj. Dobre, už som späť, ale fakt idem trapne, že idem pred ľuďami. Áno. No tak pre človekmi nie. Ale je mi fakt trapne natáčať a pred niekým ešte. To je fakt už trapné. Doma tak to ešte hej. Ale vonku už nie. No a ideme do školy. Včera som urobil jeden random vlog. Si to môžete goognúť, je to random vlog, Bobo sa teší z iPhoneu. Si to kliknite, kúknite si to, dajte like, aj na tento mi môžete dať samozrejme like, komentovať a blablabla. A blablabla, blablabla. A prechádzame. Teraz ma skoro zrazilo auto. Doriti! Prechádzame. Ja to fakt asi budem strihať, ale ešte neviem strihať až dobre. Takže keď toto videjko označíte, že to bolo blbé, tak prepáčte, ja ešte neviem strihať. Jasné? Ďakujem. Konečne. A samozrejme, že dneska urobím nejaký gameplay alebo let's play. Môžete mi do komentárov napísať, ak to bude dneska večer alebo zajtra. To už nechám na vás, ako to poviete. Ale ja to samozrejme musím nainštalovať, blablabla. Ešte také blbosti. No a sorry, ale išla tetka. No, a teraz to bude taký random vlog, že proste idem do školy. Cesta do školy. A možno aj keď pôjdem. No. A tam bude tiež nejaký random vlog, hej? No, basta. Nie. A spravím to tak, že ja to môžem môcť strihať, no neviem to až tak dobre strihať, to už som vravela, ale som idiot, tak prepáčte. No ale tak ja to už musím fakt strihnúť, ja sa to musím naučiť, keď mi tak no ja to viem proste, kde sa to striha, len ja to neviem, chápete? Ja neviem tú hovadinu robiť. To ma najviac štve. Za chvíľku budeme skončiť. Neviem, koľko natáčame. A ideme ďalej. Tak ja už tu končím toto video. Takže, ak sa vám videjko páčilo, dajte like, koment, odber, keď chcete. Zdieľajte ho a uvidíme sa na budúce. Čauky, čauky!